Sme v Les Studio na Medenej ulici v Bratislave, aby sme si pozreli dobrodružstvo Márii a Maťa z projektu Cestuj z CV. Tak zobrať sa na mesiac a ísť cestovať po Slovensku a Česku bola podľa očakávaní najväčšia dobrodružina leta 2019. Bolo to mega pompezné, pretože sme videli veľmi veľa, čo sa týka oboch krajín. A asi úplne vec, ktorá ma strašne dostávala, boli ľudia. Úplne milí ľudia, ktorí boli ochotní nám poradiť, keď sme nevedeli. Boli srdeční a o čomkoľvek sa s nami vedeli porozprávať a vždy, keď sme sa proste chceli dozvedieť niečo o tom, že kde sme alebo že kam ísť, tak sme mali zrazu toľko tipov, že by sme mohli na konkrétnom mieste byť ešte minimálne 2 týždne, aby sme si všetko stihli pozrieť. Asi najsmiešnejšie bolo na celom našom tripe, že sme dosť často chodili lanovkami, až sa z nás stali takí lanovkoví turisti. Ale uvedomil som si, že to je dosť praktické chodiť lanovkami, aj keď trošku akože to ide do peňaženky. Ale vďaka tomu sme strašne veľa hôr videli, aj z vrchu, lebo inak by sme to nestihali. A myslím, že sa to veľmi oplatilo. Ale s lanovkami sa spája ešte jedna príhoda, ktorá sa mi stala na Lomnickom štíte, tuším. Že ideme lanovkou a samozrejme robil som si nejaké storky na Instagram, fotil som si a zabudol som si v lanovke mobil. Našťastie som nahrával, že v akej lanovke sme, v akom čísle a pozrel som si to vo foťáku, lebo som točil vlog a povedal som to lekárom, že boli sme v lanovke 28 a čavovci mi našli mobil a vyviezli mi ho hore na Lomnický štít a nestratil som mobil. Takže takéto veci sa nám stávali a dosť veľa ešte iných vecí, ale toto bola asi taká, že veľká sranda, takže tak. Pre mňa je to fascinujúce, že akí sú ľudia srdeční a že mne sa to veľmi deje na týchto výletoch po Slovensku a Česku a som za to hrozne vďačná.